Predstavujeme Aroute 5004, športový elektrický vozík, ktorý vás nadchne pri každej jazde. Konštrukcia invalidného vozíka je prispôsobená maximálnej nosnosti 130 kg. Všetko je napájané vysokovýkonnou liťovou batériou s kapacitou 20 Ah. Je výnimočný najmä vďaka veľkým zadným kolesám s priemerom 61 cm, ktoré umožňujú ľahkú manipuláciu. Vďaka výkonným motorom môžete vozík otočiť na mieste, čo je ideálne pre stesnené priestory. Invalidný vozík je vybavený aj možnosťou manuálneho ovládania, ktorá je ideálna pre tých, ktorí chcú kombinovať elektrický a manuálny režim. Sklopné bočné opierky umožňujú jednoduché nastupovanie a vystupovanie. Vozík Aroute 5004 sa ovláda predovšetkým pomocou 360-stupňového joysticku, ktorý možno ľahko pripevniť na pravú aj ľavú stranu vozíka. Na joysticku môžete nastaviť rýchlosť a citlivosť ovládania. Vyberte si zo širokej ponuky príslušenstva pre invalidné vozíky Aroute. Ak si chcete invalidný vozík pred kúpou vyskúšať, ponúkame možnosť doručenia a predvedenia našim technikom, stačí si to vybrať v objednávke. Alebo navštívte naše predvádzacie miestnosti, kde si môžete invalidné vozíky bezplatne vyskúšať. Ak potrebujete pomôcť s výberom, neváhajte nás kontaktovať telefonicky alebo prostredníctvom našej webovej stránky.